Vážené dámy, vážení páni, ja som prijal pozvanie Ondreja Mateja, preto aby som ho podporil v jeho kandidatúre. A považujem za kľúčové, aby mestá a obce viedli ľudia, ktorým ide o verejný záujem, schopní manažéri, ktorí sú schopní naozaj pre mesto príjsť čo najviac. A aj to, aby bola spolupráca medzi samosprávnou úrovňou a aj úrovňou vlády. Chceme využiť čo najviac prostriedkov Európskej únie, ktoré neboli využívané a čerpané bývalou vládou, a budeme robiť aj isté realokácie. Čiže v rámci Národného strategického referenčného rámca na toto obdobie bude dochádzať k realokáciám v prospech cestnej infraštruktúry, a to ako v rámci operačného programu Doprava, kde sú samozrejme peniaze aj na železničnú dopravnú cestu, aj na cestnú sieť. A prípadne v prípade potreby budeme pripravovať aj realokácie z iných programov, tak aby sme naozaj toto mohli považovať za prioritu a urýchlili to všade tam, kde je to potrebné. Vy už veľmi dobre viete, že bavíme sa prečo o dvoch obchvatoch. Je to diaľničný obchvat, tzv. Západ-juh, tunelový variant, je to prepojenie Bratislavy s Košicami, ktorý po mojich rokovaniach s ministerstvom dopravy a s ministrom dopravy je vhodný pre financovanie z európskych fondov, a tak ako pán minister financií hovoril, vhodný pre realokáciu, keď sa v najbližšej dobe bude otvárať referenčný rámec Slovenskej republiky. Chcem okrem iného celkom jednoznačne deklarovať, že o potrebe obchvatu mesta na ministerstve dopravy nikto nepochybuje. O tých najdôležitejších dopravných projektoch bude hovoriť pán generálny riaditeľ Pavlásek, ale ja chcem zdôrazniť to, že pre nás ako ministerstvo je dôležité, aby sme mali spoľahlivého partnera aj na strane mesta. Pán štátny tajomník Hudacký, ktorý je priamo Prešovčan, sa tejto problematike venuje v podstate od svojho nástupu do funkcie a komunikuje práve s pánom poslancom Matejom o riešeniach pre Prešov tak na pôde ministerstva, ako aj na pôde parlamentu, a vidíme tu záujem hľadať a realizovať riešenia. Takže chcel by som vás ešte raz uistiť, že ministerstvo dopravy na čele s pánom ministrom Figlom sa bude zasadzovať o to, aby sa dopravná situácia v Prešove riešila. Aktuálne riešime, alebo sme ukončili druhú etapu cesty 1/68 a predpokladám, že by sme boli podstatne ďalej, keby sme boli v lepšej súčinnosti s vedením mesta Prešov. Chcem sa spýtať na pána, mám dve otázky, tak môžem, na pána generálneho riaditeľa. Hovorili ste, že vydalo negatívne stanovisko mesto Preložky 1/68, či to môžete konkretizovať, o to išlo, teda o čo išlo presne. A druhá otázka, možno teda na všetky hosti, alebo teda hosti, v súvislosti s obchvatom bola aj určitá petícia, ktorú zase inicioval terajší primátor Pavel Haďari. Ako je to štádiu, či už to odovzdali, či boli nejaké rokovania, alebo také súvislosti sú. Z hľadiska sčítania dopravy, z hľadiska dopravných tokov sme presvedčení o tom v Slovenskej správe ciest, že preložka cesty 1/68, o ktorej sme hovorili, výrazne zlepší dopravnú situáciu v Prešove. Negatívne stanovisko bolo založené na tom, že ju nezlepší. Vedenie mesta to tak nevidelo. Na základe našich sčítaní sme o tom presvedčení naďalej a myslím si, že to mestu Prešov nepomohlo, keď vydalo negatívne stanovisko. Ja som v problematike petície povedal toľko, že sme o nej informovaní, ale nemám vedomosť o tom, že by oficiálne bola odovzdaná či nám, alebo inému orgánu, ktorý by nás o tom informoval. Keď môžem, tak ja ešte by som na záver rád zopakoval jednu vec, ktorú som tu už raz povedal. A znova ja zopakujem, že pre nás ako ministerstvo je dôležité, aby sme mali spoľahlivého partnera aj na strane mesta. A chcem vám povedať, že s pánom ministrom Figlom pokladáme pána poslanca Mateja za to partnera. Ďakujem. To boli posledné slova, ďakujem všetkým za účasť, ak by chcel ešte niekto individuálne